boli vonku a oni zastali na húbke, bola ržiari. A možno, že sa aj Nela zlákla a Linda sa tiež zlákla, ale Linda doma zautočila. Lebo to je jej večer a ona je vyšitá na celý, lebo Linda to nie je. Možno v jednej vysoká ľudí. Ona je Bernátová, sa ona volá. Ona je hospodina. Tam nad kostolom býva. No jedných Bernátovcov poznám, ale on tak trošku postihnutý. No, taký, no. A on robil aj chodnára za to vtedy.